Kardinálové rezy. Tak, na ich prípravu potrebujeme 50 g polohrubej múky preosiatej, 1 lyžica prášku kypriaceho do pečiva, taká čajová lyžička, 1 vanilka, 2 vajcia a ostatné vajíčka, 8 vajíc rozdelíme na žltka a bielky, a to tých 8. Potom 290 g kryštáľového cukru, ktorý si rozdelíme. Takže 80 g cukru už dáme rovno sem do žltkov. Do tých žltkov hneď potom pridáme aj tie dva vajíčka a vyšľaháme ich do peny. Potom potrebujeme trošku soli do cesta aj do toho bielka. Bude to také tuhšie a kvalitnejšie. Dve šľahačkové smotany a slivkový lekvár. Toho tak dáme také 4 až 5 lyžic na stužovač na šľahačku. No a postup je následovný. Ešte si vyhrejeme rúru medzi tým elektrickú na tých 180 stupňov. Či sa to takých 18 až 20 minút, klasická piškota. Tak si vyšľaháme ten sníh najprv. Keď máme ten sneh asi takto vyšľahaný, tak tam šľaháme ten cukor. Teraz si dáme trošku toho vanilkového sem a ostatné dáme tu tam posypané na smetový koláč. Dáme po troškách tú múku polohrubú. Môžeme si tam dať aj ten kyprací prášok teraz do toho. To takto premiešame a po troškách si ho dávame. Najprv si dám všade sneh. Ono sa tento koláž nespája. To sa dáva takto. Čiže pásy snehu a pásy cesta. Do tých prázdnych čiar to dám. On sa sám pekne vyrovná, to takto asi vyzerá. Tamto do tej rúry. Koláček si prekrojíme na pol a polovicu a nakrieme si ho tým slivkovým lekvárom. To je veľmi jemný koláček, aby sme ho nezničili. Teraz si nachystáme aj stužovač s tou šľahačkou. Šľahačka je dobrá, keď sa šľahá studená z chladničky. A zase, aby sa vám neprešľahali. Teraz to dáme s tým takýmto vrchom. A necháme to trošku stuhnúť. No a teraz to dáme s tým vanilkovým cukrom a práškovým. Asi tak, že koľko dáme. Cukrom netreba preháňať, lebo to je potom všetko príkre zasa. A to je všetko. Tento koláč je kardinálne rezy. Je to nastavý koláč.